Od obnovenia pôvodnej nefunkčnej fontány na námestí mesto upustilo. Rozhodlo sa pre rekonštrukciu severnej časti námestia aj s vybudovaním vodného prvku. Fontána v tejto časti má zatraktívniť a oživiť námestie. Bude moderná, bude kontaktná. Očakávame, že teda po jej vybudovaní sa tu budú zdržiavať rodiny s deťmi, mladí ľudia, pretože bude mať také zóny, ktoré teda budú môcť deti ísť cez tú vodu, tryskovú zónu alebo bazénovú zónu, kde si budú môcť mladí ľudia sadnúť na takú lavičku a treba namočiť si nohy do bazénu alebo do tej vody. Takže bude plniť takú osviežovaciu funkciu, ale veríme, že aj takú spoločenskú, že teda bude miestom, kde sa ľudia budú radi stretávať. Okrem výstavby fontány dôjde aj k rekonštrukcii plochy časti námestia. Starú kamennú dlažbu nahradí žulová. Aby nevznikala situácia, ktorej sme vystavení teraz, že sa tá dlažba mení a už po pár rokoch je popraskaná. Celý projekt stojí 413 000 eur a je financovaný výlučne z prostriedkov mesta. Zhotoviteľom prác je stavebná firma z Galanty, ktorá vyšla ako víťaz z verejného obstarávania. Dielo má byť dokončené do 90 dní, čo je podľa dodávateľa reálna doba. Vzhľadom k tomu, že sa jedná o dodávku tovarov žuly, tak je tá lehota akurát primeraná, lebo tá žula sa na Slovensku nevyrába, takže je to obťažnejšie zohnať, ale už ju máme zazmúnenú a objednanú. Plocha s fontánou bude mať bezbariérové vstupy. Schodiska po stranách pamätníka budú upravené a jedno z nich doplnené o bezbariérovú rampu. Súčasťou novej zóny budú lavičky, smetné koše, osvetlenie. Stavbe ustúpi 9 drevín, ktoré naozaj už teda sú prestárle a budú doplnené dva nové prvky, dva nové stromy, takže v podstate tá zeleň tu viac menej zostane zachovaná, ako je. O potrebe novej fontány na námestí sa hovorí už niekoľko rokov. Verejnú architektonickú súťaž na jej vizuál vypísalo mesto ešte v roku 2013. Záštitu nad ňou prevzala Slovenská komora architektov. Proces výberu nebol jednoduchý. Napokon vyhral projekt bratislavskej spoločnosti. Náročné bolo i verejné obstarávanie. Bol problém s výberom takého dodávateľa, ktorý spĺňal tieto kvalitatívne požiadavky, a tie procesy sú naozaj byrokratické, keďže my začneme obstarávať od januára, tak to trvá niekoľko mesiacov, keďže sa jedná aj o zákazku veľkej hodnoty. O 3 mesiace sa teda okresné mesto dočká novej fontány. Dovtedy budú pre jeho obyvateľov i návštevníkov platiť pri prechode námestím určité obmedzenia. Stavenisko je oplotené a nebude možné touto časťou prechádzať. Určitý čas bude rozkopaná aj časť pešej zóny z dôvodu napojenia na verejný vodovod. Verím, že ten prínos, ktorý tu bude oveľa väčší a že sa všetci spoločne máme na čo tešiť.